zložíme ako prvé žbylko. Kruživými pohybmi koňa masírujeme, tým odstraníme najväčšie nečistoty. Jednou rukou sa dotýkame koňa, tak s ním udržiavame kontakt. Po žbylku celé telo koňa dlhými plynulými pohybmi očistíme pomocou mäkkej kefy. Teraz rozčešeme hrivu. Jednou rukou si hrivu pridržiavame, druhou češeme. Nakoniec očistíme kopytá. Rukou pomaly prejdeme po celej dĺžke nohy. Kôň by mal byť naučený zodvihnúť vtedy nohu, za ktorú ho jednou rukou uchopíme, druhou vyčistíme kopyto. Na koňa položíme deku. Na deku položíme sedlo. Westernové sedlá sú veľmi ťažké a preto ho treba na koňa klásť veľmi jemne. Popod neho prevlečieme podbrušník, ktorý pevne zatiahneme. Pred navlečením uzdy odopneme vôcku a dáme dolu ohlavku. Pravú ruku priložíme koňovi na nos. Do ľavej zoberieme zubadlo, ktoré nasmerujeme pred zuby. Palec ľavej ruky mu vopcháme do úst v mieste za zubami a vyvinieme na jazyk mierny tlak. Zubadlá bývajú kovové a preto pri vkladaní do úst dbajte na vysokú opatrnosť. Nakoniec na boku upevníme. Vysadáme z ľavej strany. Ako prvé si nasadíme prilbu. Ľavú nohu prevlečieme cez trbeň, rukami sa chytíme sedla a zaravením držíme oťaže. Odrazíme sa od zeme a pravú nohu prehodíme na opačnú stranu, vložíme ju do strmeňa. Vysadnúť sa dá aj pomocou stolčeka alebo za pomoci iného jazdca, ktorý nás uchopí za ľavú nohu a vyšvihne nahor. Na koni sa držíme pomocou nôh. V sedle sme vyrovnaní a nehrbíme sa. Kolená mierne skrčené, pety tlačíme smerom dole, špičky smerujeme ku koňu. Pozeráme priamo pred seba. Ruky držíme mierne nad hrivou koňa, tesne pred sedlom. Opraty držíme pevne vo všetkých prstoch okrem malíčka. Rýchlym stlačením piec smerom ku koňovi koňa popoženieme vpred. Koňa zastavíme potiahnutím na jazd oboch oťaží k sebe a hlasovým povelom. Rozlišujeme 3 základné chody koňa. Krok, ktorý je štvortaktný. Klus, dvojtaktný chod, ktorý ďalej rozlišujeme ako ľahký klus. Pracovný. A odľahčený. Posledný chod je cval, trojtaktný, ktorý odlišujeme na cval vľavo alebo vpravo. Sedlo aj deku z koňa zložíme na jazd. Zložíme úzdu a navlečieme ohlavku.